Na prvý pohľad to tak možno nevyzerá, ale je to obdobie, keď sa vaše dieťatko veľmi rýchlo vyvíja. Rastie, silnie a učí sa vás spoznávať. Tiež sa deje mnoho zmien v jeho organizme. Je oveľa citlivejšie na rôzne vírusy a baktérie ako vy, pretože detský imunitný systém úplne dozrieva až v 3 rokoch. Taktiež sa mu postupne vyvíja tráviaci trakt, rastú a spevňujú sa mu kosti. Verili by ste, že jeho mozog je len štvrtinový v porovnaní s dospelým? Strava v tomto období je založená výlučne na materskom mlieku, ktorému dodá všetku energiu a živiny, ktoré potrebuje. No nie je matka príroda geniálna?